Ľudia, zajtra idem na VIP premietanie Rúže pre nevestu do Nitry. A školu mám až do večera, takže zajtra si nebudem mať čas vybrať outfit. Teraz tu sedím pre skriňou a pozerám sa, že čo sa mám obliecť. Chcem sa obliecť tak krajšie. Nie, že v teplakoch, jak normálne, čo chodím do kina, ale proste na mňa je tak nejako, že krajšie. Rozmýšľam, že asi si dám nejaký outfit, čo som bola kedy mala, pozriem si moje outfitové videá a niečo si vyberiem z toho, čo sa mi bude páčiť. Ja si fakt musím ponakupovať, že trička, alebo žiadne trička nemám. A mikiny. Mikiny, ale na zip s kapusňou oversize. Nejaká, že dobrá kvalita. Niečo také by som chcela. Lebo keďže som zmenila svoj štýl obliekania, už nenosím vôbec, že svetre a tak, mám tu, že milión svetrov. A musím si kúpiť proste nejaké veci, že navrch, lebo reálne, čo mám, je iba, že kožák.